Aj o zábavných veciach sa dá hovoriť úplne seriózne a vážne. Tak je tomu vždy na konferencii o Malackém Mackovi. Záhoráci sa postupne snažia zistiť, kto to bol Macek a hlavne odkiaľ prišiel. I do tejto zaujímavej témy sa postupne vnáša trochu svetla. Vyšiel Macek do Malacek, počoríš u vlási, zavol si on zemi doma, chcel sa on vrátiť. V čase Silvestra si môžeme dovoliť aj trochu recesie a srandy, tak ako to urobili Malačania pri konferencii o Malackém Mackovi. Ono to vypadá možná pro niektorých ľudí jak sranda, ale toto je teda fakt vážna vec, kedy my sa pokúšame na základe mála nejakých indícií dopátrať veľkým informáciám z velice širokého celku. A ja si myslím, že treba držať, a my záhoráci držíme poctivo túto líniu Slovensku. Sme jedna časť Slovenska, bez nás záhorákov, bohužiaľ sa roztápame v spisovnej slovenčine, ale bez nás záhorákov by to Slovensko nebolo. Záhorákom sa podarí z času na čas získať odborné stanovisko, ktoré posunie znalosti o Mackovi. Vy ste asi najlepší znalec chodzenia na Slovensku, ste majstrom sveta a olympijský víťaz v chodzení na 50 km. V známej piesničce sa spíva Išiel Macek do Malacek, Šošovičku mlácit. Z jakej vzdálenosti asi tak mohel dojít? No, tak to je naozaj recesistická otázka. No ak by vládal niečo aj pomlátiť, tak asi by to nemalo byť nejak veľmi ďaleko, ale zase na Záhorí nikto nevie. Tak ja to typujem tak, že dal nejakých 20 km a ostatné už potom nechal energiu na mlácenie. No výsledek konferencie je, že sme sa k ničemu nedopátrali a musí byť další konferencia, což je úplne krásne, pretože toto sme si stanovili za cíl, ktorý sme si plnýma silama naplnili a dobudovali sme sa až k úspešnému koncu.